za neho sa ukladám. Ale opatrne, čo robíte? Pokoj tomuto domu i všetkým, čo v ňom bývajú. Modlíme sa. Pane Ježišu, Ty si prišiel do Zachejovho domu, príď aj k nám so svojim požehnaním, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pán Ježiš hovorí, keď vôjdete do domu, povedzte, pozdravte ho. Ak ten dom bude toho hoden, nech naň zostúpi váš pokoj, ale ak toho hoden nebude, nech sa váš pokoj vráti k vám. Ak Pán nestavia dom, márne sa namáhajú tí, čo ho stavajú. Ak Pán nestráži mesto, nadarmo bdejú jeho strážcovia. Velebíme ťa, Pane Ježišu, lebo svojím životom v Nazarete si posvetil rodiny. Velebíme ťa, Bože. Ty si bol poslušný voči svojej matke Márii a svojmu pestúnovi Jozefovi. Velebíme ťa, Bože. Ty si nás svojim krížom a zmrtvých staním urobil spolu občanmi svätých a domácimi Boha. Velebíme ťa, Bože. Modlíme sa. Velebíme ťa, Bože, že sa Tvoj syn stal človekom a priniesol nám spásu. Zhliadni na tento dom a udel mu svoje požehnanie. Vypočuj naše modlitby, ktoré tu spoločne prednášame a daruj všetkým, čo v tomto dome budú bývať pokoj a radosť Duchu Svetom, úspechy v ich podujatiach a ochranu pred všetkými nebezpečenstvami. Daj, nech sa v tomto dome, ako v domácej cirkvi, zveľaďuje viera a láska, a nech sa z tohto spoločenstva znáša k Tebe, nebeskému Otcovi, modlitba ako kadidlo na Tvoju chválu a slávu. Zachovaj vo svojej milosti všetkých, čo v tomto dome bývajú a budú bývať, aby raz mohli prejsť z tohto pozemského príbytku do Tvojho spoločenstva v nebi skrze Krista, nášho Pána. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Amen. Bože, čo je všemohúceho Boha, i Syna i Ducha Svätého mi zostúpi na vás a ostáva stále s vami. Amen. Požehnanie všemohúceho Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého, nech zostúpi na vás a ostáva vždy s vami. Amen. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec. Sajte obra osobia, ktorý ste v temnosti, ostanú sa bez hymnove. Plesajte v radosti, vykupiteľ, chválu Bohu
synovi svojmu nás priveď, o sladká Panna Mária. Dnes prišla spása do tohto domu, pokoja požehnanie nech spočíva na ňom a nech naplňa jeho obyvateľov. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Amen. Iďte v mene Božom. Ja vás vítam aj v svojom aj mene občanov Červenia. Ja vám za všetko veľmi pekne ďakujem a musím sa vás priznať, že keď som vám hovoril pred dvoma rokmi, pred rokom aj pol, že najväčšia prekážka pre pána farára bude výjsť hore do kultúrneho domu, nebola to pravda. Koľkokrát som musel šplhať aj po takom riadnom mastnom lane na tú väžu požiarnickú, ale vždy sa jeden človek našiel, čo ho držal, podvihol ho vyššie a je to vaša zásluha, že dneska môžeme tu byť. Ako sme. Ja sa teším tiež. Prajem vám veľa zdravia. Spravili. Hej, pekne vítam. Modlíme sa, keď sme rozmýšľali, aký dážď, ktorý by sme nám dostali na tento dážď, tak sme si povedali. My vám dáme to, čo sa cítite z vás, ktorá bude zobrazená v tejto rozložke, tak ako to ruka Redka zobrazila. Nech je to pamiatková dnešná žiť a nech je to aj prejavom všetkých vďačných srdc, ženských a mestských synov mužských mesečných. A slúbujeme vám to tak ďalej, že je to budúca ruka, ktorá budeme prosíbať dnešie milosti pre našej farnosti. Preto to tak šlo. Keď sa na fare robilo kostolka ženky, máme silné modlitby za spoločenstvo, ktoré sa dali ako ženy po starších veku. A daj Pán Boh, že aj naši sa bola skôr ustanovená, ako bola budova hotová, lebo predsa kňaz tu bol, mohol si to trošku predsa poposúvať, takže no. Dobre, no tak tešíme sa z toho, lebo to je fakt, tento deň taký na neuverenie, pekne je to spravené. Veľmi tak dôsledne. Dobre. To je na druhého, to je na druhého sa vyhovára, to nespalo. Ešte dneska, pán Ježišov, jeho mamička sa nespomínala, ale aj tu treba veľké poďakovanie vysloviť aj jeho mamičke, čo proste neho pána. Pozrite sa, pán Ježišov, ja som spomenul len niektorých, ja potom som povedal nakoniec pre všetkých, však to už je ťažko hovoriť, viete, jednotlivo, vždy sa volá, kto zabudne, no ale dobre je to, hlavná vec je to. Majú pekný dres barovák do seminára, bude aj potrebovať tak tam. No. Od dreva sa odvorí, si perfektný. Presvätý Bože, pripomíname si deň, keď si svojou prítomnosťou posvetil tento chrám, vyhradený pre teba. Prosíme ťa, príjmi dary, ktoré ti prinášame na tomto posvetnom mieste a urobaj z nás tebe príjemnú obetu. Skrze Krista nášho Pána. Naozaj si svätý Otče, Abrahamom ťa chváli každé tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého, oživuješ a posvedzuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby od východu slnka až po jeho západ prinášal tvojmu menu obetu čistú. Preto ťa, Otče, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Ježiša Krista, tvojho Syna a nášho Pána,
ktorý nám prikázal sláviť tieto tajemstva. On v tú noc, keď bol zranený, vzal chlieb, vzdával tie vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom poriec. Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vlieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Kristo. Je to tvoje kráľovstvo a moc i sláva na veky.
Všemohúci a večný Bože, na výročie posvetenia tohto chrámu priniesli sme Ti obetu chvály. Prosíme Ťa, naplň nás nebeským požehnaním a radosťou, aby naše spoločenstvo bolo vždy dôstojnejším chrámom Tvojej slávy skrze Krista nášho Pána.
Ešte chvíľu strpenia, vydržte. Lebo oni, nie, nezadajte. Ale oni už veľa rozprávali, nie, že oni už rozprávali, ešte nie, ja som, tak som vypýtal slovo. Jožko je môj sused, stále je vedľa mňa. Ja som bol Mošovciak, on pochádzal z Turčianského Michala, to bolo 2 km, potom som bol ja farárom v Kanianke, on bol v Lazanoch, tak to bolo tiež 2 km. Teraz to je trošku ďalej, ale takisto v jednom dekanáte. Takže Pán Boh nás takto spája. Ja vám chcem pogratulovať dnešnej slávnosti, keď neprišli na 25, a na 20 prídu na 30, a na 25, keď to bude o 5 rokov, možno. Modlite sa za tých kňazov a ja by som ešte, keď dobrá oslava, tak patrí aj ohňostroj, nie? Ja som to vybavil dneska na večer. Detská ohňostroj bude? Chcete? No. Tak aj by som navrhoval taký ohňostroj, že by sme, skúsme to tak, lebo ten ohňostroj je taký, stojí to veľa peňazí, zažiari to a každý si všimne, aha, tam majú ohňostroj. A skúsme to možno dneska tak, dajme si o 9. večer urobiť taký ohňostroj modlitbu. Že pomodlíme sa jeden za druhého, všetci, ktorí sme teraz dnes tu na boli, ktorí sú už tu na vedľa, na cintoríne vašim príbuzným, pomodlíme sa za tých kňazov, ktorí tu nám pôsobili. A keď takáto sprška modlitie všerenia nás okolia vyletí, tak Pán Boh si to možno ešte viacej všimne, on sa na nás dbá. A to, čo mu predniesieme vo svojich modlitbách, možno, že ešte s takou väčšou láskou, hoci ona je maximálna, nám to určite dá a nás požehná. Takže skúsme dnes od 9. hodiny večer pokúsiť sa aj takéto duchovné obnosy. Takže nebude taký blikajúci, sa tešil tam vpredu. Ale taký ohňostroj duchovný si môžeme urobiť, takže nech vás Pán Boh žehná a ešte ďakujem aj ministrantom, že sme zavodli, že? To sme zavodli. To je dôležitá vec. Dobre, a už príjmite požehnania. Aj fotografovi, kameramovi, ďakujem. Všetkým. Pán s vami. Na príhovoru svätej Márie Magdalény nech vás žehná, ochraňuje a sprevádza všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu vďaka. Oh,
sa máte zhodnúť? Áno, no daj si. Daj si jeden, čo by si nám nehal vyštať. Ale to ešte povie, čo prekvapí. A nedá, no, sa miesto zapnú, že sa...